Je nevyhnutné nastaviť pravidelné a konkrétne kroky na vymáhanie faktúr, systém, ktorý budete aplikovať už pri najmenšom meškaní. Mali by ste začať najprv slušným listom, prvým telefonátom, pokračovať výhražnejším listom a ostrejším telefonátom a tak ďalej. Tak určite. Tovar pre klienta 846 eur, 164 eur vám klient zaplatil, žalovali ste ho o 1368 eur. Tak určite. To už nie sú emócie, pán Kiska, to sú ani nie marketing, to sú tvrdé čísla. Nerozumiem, v čom bola tá chyba. Sú tu ďalšie príklady z rokov 2004. Na schvál uvádzam príklady, keď ste ešte pôsobili v týchto spoločnostiach. Už ste poskytovali úvery. Úver 2486 eur. Žaloba na 5068 eur. Tak určite. To je ten oprávnený zisk, ktorý napríklad aj teraz investujete do prezidentskej kampane? No, ďakujem pekne.